Dnes som sa vyslovene tešil na návštevu tejto detskej fakultnej nemocnici v Košiciach, pretože dnes tu bude odprezentovaný naozaj úžasný a unikátny projekt, ktorý pomôže prepojením 10 lokálnych nemocníc ohrozeným novorodencom, ktorí by možno vďaka tejto modernej novej technológii tú pomoc nedostali včas a v takej kvalite, aká im patrí. Jedná sa o jedno z najväčších centier na Slovensku, ktorá koncentruje novorodencov s rôznymi rizikami. V Košickom regióne je najvyššie percento novorodencov, ktorí sa musia po pôrode centralizovať, teda transportovať, že neporodia sa v tom centre priamo z rôznych dôvodov. Takže význam vidíme v tom, že dojde ku presnejšiemu a včasne dostaneme tie informácie, nastaví sa najoptimálnejšia liečba a môže sa aj ušetriť aj z toho finančného hľadiska, pretože nie vždy je potrebná tá najdrahšia liečba. Naši kľúčoví partneri sú Dataland, Microsoft a Intel, predovšetkým z toho dôvodu, že naozaj tento systém musí byť maximálne bezpečný, sú to veľmi háklivé dáta. A všetky nálezy, ktorý ten ultrazvuk urobil, my vlastne máme v digitálnej forme o 3:30 v noci k dispozícii. A nie je problém ich hocikde dať do nejakého úložiska a v tom danom úložisku, keď zavolá niekto niekomu, alebo je ochotný niekto sa na to pozrieť, tak to vieme zhodnotiť. Verím takisto, ako povedal pán štátny tajomník, že nevidíme prekážky na to, aby taký úspešný projekt neprebehol u nás a určite sa rozšíri aj v rámci Slovenska do iných nemocníc. Už v súčasnosti máme v základnom vybavení niektoré zariadenia, ktoré by dokázali telemetricky odovzdať a preniesť údaje do zdravotníckych zariadení a ja si myslím, že keď to preberú takíto odborníci, ako tu mám pri sebe a postarajú sa o to globálne, že vlastne zosieťujú 10 nemocníc a bude to fungovať, tak už teraz si dovolím povedať, že pokiaľ sa podarí zachrániť čo i len jeden život, tak to bude úspech. Dúfam, že to nebude ani náš prvý, ani posledný vlastne príspevok k tomu, aby v podstate tá informatika v tom zdravotníctve sa využívala oveľa viac a oveľa lepšie. I'm very thankful for the idea of this solution and I'm thankful for the passion and the effort of the doctors in this hospital to drive this idea to become reality. Všetci používame tie smartfóny, používame ich denne, a je na čase, aby sme tieto zariadenia začali používať na to, aby sme prezerali údaje, ktoré sú kľúčové. Je tu krásne vidno, ako technológia zohráva významnú úlohu a dokáže vlastne aj zachrániť ľudské životy.